Tak já vás zdravím, dámy a pánové, u dnešního videa. No, každopádně dnešním dílem napadlo to, že urobíme si mob trapku. No, zatiaľ si to nasím pohľad, lebo takto z prvej osoby by to nešlo, keby ste videli mob trapku. No, každopádně najprv vyberieme loď kvôli ironom, aby sme získali požadované množstvo. Každopádne nám nevíde počet minút. Nemôžem vydať celé 45 minútové video, nebolo by to i tak dlhé. Tak som sa rozhodol, že to urobím na diely 15 minút. No, takže ideme do lode. Otvoríme Česku a nič potrebné tu na Aroniaci hore. Zasekl! Ja sa dusím! Puste ma! Dusím sa! Ne, drevo! Tak, už som hore. No, každopádne musíme ísť po ten Aeron, či sa potopím. A plávem. Ach, ne. No, pokiaľ ste si všimli, mám nový skin, ale zároveň ich vytváram, upravujem a tak ďalej, no. Fajn. Ale prejdeme k ďalšiemu. Ako vidíte, ja hrajem na bedrocku. Tu musíte usíliť podľa tých dverí dole. A takže to môžeme vyskočiť ten čas. No, čo už. Tak ja idem hore. Plavem. No tak, prečo to ide tak pomalý? Tu máš kovadnica. Umri, kovadnica, poď. Nekaď mi tu. Umri. Nikoho nezajímáš. Levely. A kde je vlastne to, čo s tým malo vypadnúť? Prečo to nevypadlo? Jo, to je teda. Prečo si zastaviť video ste nám dali. Ale toto. No tak, chobotnica, keby som ti začal mlátiť, ja umlátim. I kdyby to bolo poslední, co udělám. Co rozhodne nebude. Už to vypadlo, viděli jste to. Kde pak to... tamhle. Paráda. Takže a teraz by sme mohli... No, najprv pôjdeme prejsť tieto pláže a presuniem sa do deniny. Tam je všetko potrebné. Tak, to tak sprintuj. Klávesy sa mi toto diely budú blbnúť veľmi. Ale pokiaľ chcete vidieť ďalšie moje videá, bez toho, aby ste sa museli namáhať veľmi s klávesnicou, tak vám odporučujem dať odber a like na toto video. Je to zadara. A odber môžete zrušiť, samozrejme, neskôr. Ale radšej ho nerušte, lebo tu budú vyzerať naozaj dobré let's playe. Zoberiem torčky, samozrejme, chcem to mať osvietené. Nechceme sa jej moba priamo spawnovali tam. No, tak sa no, počkaj, čo to kecam? No, tak. Za chvíľu tak, rebrík, tie potrebujem. A viete prečo? Aby sme mohli zlísť do podzemia. Si poveci, no. Ktoré budú spadať z mau. Tak, zatiaľ pôjdeme sem.
po Česku, to bude důležité pri výrobe opru, ako vám ukážem sám. Tak samozřejmě vyberem, bez toho by to nešlo. A nedám si to nesvé, lebo v kovárně, čo tu mám, sú ironové legíny ešte a topánky tiež. Prečo tomu vlastne hovorím legíny? Sú to nové veci. No, každopádne vyrobíme si bucket, aby sme mali na hlavu. Ale čo skoro vidíte, teda po pár minútach, alebo v ďalšom dieli, ja už neviem, že tú lávu miniem, jednu z tých dvoch láv miniem dosť blbom, čiže môj plán nevidím. No, pokiaľ chcete vidieť ďalší diel, toto všetko urobím správne, tak poďte. A taký malý spoiler dopredu. Mne sa podarí získať do tej trapky, kde návnodu budem ja Endermana. Jop. Počuli správne, reálneho Endermana. Stále bude padať do lávy. Nechápem, prečo sa mi nepadne do baráku, ale bohužiaľ Ender padla z láve. No, asi tak. Ide vojak novo. Nie, hej konč, padaj. Ty nepôjdeš tam. Potom neskôr si skontrolujem, či nejaký village nerobí bungee jumping. Zase. Trochu to bolo možno. No, každopádne. Nie, vyrobím si crafting. A ako vidíte, budem musieť craftiť rovno dvakrát. Kvôli tomu, že zabudnem, kde ten minulý crafting mám a budem si myslieť, že som mal sa. No, to nebude podstatné. A ako vidíte, neskôr sa mi podarí získať dokonca aj luk. Áno, luk. V ťažkom režime. Čiže nie hardcore, ale ťažký, no, chápete, tú obťažnosť. Neviem, či to vtedy normálne, alebo menej zacne normálne. Normálne mal na sebe albu a jeho umlatím a iba s rukou a bum. Padne mi luk jeho, úprimne dosť good. No, urobím si krumpáče. Za chvíľu uvidíte, všetko bude krumpáč. Čiže to urobím nadarmo. Ja opäť nebudem robiť to aj v kovárne predsa. Tak, tada. Prečo nerozmýšľam, aký? No, čo už. Zoberieme si papír, krumpáče, všetko. A pôjdeme na to. A nezabudneme na Česku. Tak, nasadíme si to. Nech vyzerám ako fečník. Áno. Pokiaľ chcete si to vyhľadať, volá si to Anime Sigma Boy. Ja viem dosť názov. No, veď chápete, čo som tým myslel. No, každopádne. Už sa smieva, čiže strvozované posvietlo sme si my samozrejme našťastie zohnali. A zavárame lávu. A ešte teraz pôjdeme dole. Ale najprv si nájdeme miesto na spanie. No, jeden z mojich ďalších skillov je tzv. Sprayer frayer. Prasa, prečo sa tam motáš? Padaj. Umri. Padaj. No, každopádne ja už pôjdem spať. A potom je tam speciálny pre Moona. Vlastne to, že Moon, Japan. J-A-P-A-N. Japan ako Japonsko, keďže nedávno bolo Japonsku karate. Takže asi tak. No,
No, snad mám, keď bude pozerať na toto video, alebo si rekry, alebo taký youtuber náhodou nezistuje, keby náhodou. No, tu bude někde barák, no, najprv dáme pryč trávu, fuj. No, ještě, ako som bral, robil som nejaký sprayer, frajer, motorkár. Teraz neviem, či to bolo motorkár, spray, frajer, alebo motorkár. Skin. Okay. No, niektoré skiny vytvorám na takom ději skinov. Chcete ich vidieť? Tak sa pozrite na nová skin. A my sa pustíme do tešenia a stávania. Ach jo. Raz, dva, 3, 4. Tak. Tento blok potom neskôr odstraníme. Jo, je to presne. Je to presne. No. A odstraňujeme. Nemáme bloky navyše. Počkej, 1 minute. Viděli jste tam před chvíli těž toho villagera na zábore? No. A už. Asi si zliezol. Jakam. Ne, to bylo dneska čičuňák, jo. Tady bylo vidět dirt, jako to začal slachy. Villager, co? No. Jo, uděláme to z hlíny, protože těžit kameň je trochu... No, s jedným pikesom je to rychlejší, já keby som těžil hlínu, ale... Je to... Nějak se mi nechce to robit z toho. Chcem jednoducho urobiť takú mob trapku, ktorá by bola aj pre noobov. No, takže ešte si natešíme nejaké bloky. Prepadol som sa do skine. No, obezpečujem, že mám pokojný režim zatiaľ, aby sa nestala nejaká pohroma, jak sa znám. No, budeme sa tešiť. Tak hezky těžíme a stavíme. A tímto blokem započne je druhá stěna. Tak pojďme na to. Tak, hezky si to vymerujeme, tenhle blok bude pak pryč, jak sami uvidíte. Tak jdeme na to. Fajn, pokračujeme. Paráda, nech na mě mluví můj pěkný vyhledaný chydlák. Pojď se, pojď ma zošedovat, no. Asi tak. Tak. Blok vedľa. Tak kedy má takéto veci vážnost. Vedí koboračů tu naštve, keď je blok vedľa. Hlavne, keď si zničia krumpač a... Napríklad, keď sa niečo z obsidian. Položí zle obsidian na tú perfekt stavbu a... Budem zistiť, že tvoj krumpač sa pri poslednom obsidiane rozbil a... Nemáš ten železný. Čiže asi nejak... Tak by som to popísal. Našťastie ja sám z dirtu. Som stál z kameňa a prišiel ten ironý krumpač, čo aj prídem neskôr. Každopádne tento blok som tu nechcel dať, tak ho dám preč. Ale tak by musel preč. I keby som dal ďalší blok inde. Ups. Nech to nedám aho, tak. Toto dám sem. Sem a sem. Nech mám tu pekné svetielko. Moje malé svetielko. Chcem, aby svietilo. Lolo. Tak asi tento diel týmto ukončíme. Týmto kopaním toho druhého podlažia. Teda podzemia. No, ďakujem, že ste kúkali na video. Ako som povedal, dajte odber, like. Sa lúčim zatiaľ.